Prajem vám všetkým príjemný večer, som rád, že ste si našli čas a urobili ste si pohodlie. Máme pred sebou chvíľku, niekoľko desiatok minút, kedy sa môžeme porozprávať o obchodnej príležitosti, ktorá sa nám ponúka a ktorú môžeme i nemusíme využiť. Je to všetko na vás, poprosím vás, aby ste sa dostali do dobrej, príjemnej pohody. Neberte dnešný večer ako nejaké násilné agitovanie, ale skúste si vypočuť niečo, čo je zaujímavé, čo vám umožní zarobiť nejaké peniaze, prípadne čo vám umožní rozvinúť si svoj vlastný obchod. Budeme sa rozprávať o produktoch spoločnosti World GMN a múdri ľudia vycítia a nájdu si určite istú formu príležitosti, ktorá môže trošičku pomôcť upraviť hlavne ich finančné pomery. Tak, nech sa páči. Spoločnosť World GMN je spoločnosť, ktorá je na trhu 2 roky. Je to spoločnosť, ktorú dala dohromady partia pod vedením Fabia Galdiho. To je ten človek, ktorý sedí tu vo svojej singapurskej kancelárii, ktorý je vizionárom tejto spoločnosti a ktorý uvádza do chodu celú spoločnosť so všetkými jej produktami. Je to spoločnosť, ktorá sa zaoberá 4 základnými vecami a v podstate je postavená na 2 mimoriadne zaujímavých veciach, a to jedna vec je telekomunikačná technológia a na druhej strane je to výroba čistej zelenej energie. Jedna aj druhá vec je mimoriadne efektívna, je mimoriadne finančne zaujímavá, pretože ľudstvo je na jednej strane prinútené reagovať na stále zvyšujúci sa dopyt po energiách a zároveň reagovať na to, že máme čím ďalej tým menej fosílnych palív, ktoré sú tradičným producentom, takže zelená energia ide do popredia. No a na druhej strane telekomunikácie. Stačí povedať možno 2 mená. Carlos Slim Helú, ktorý je najbohatším človekom aktuálne v súčasnosti, to je človek, ktorý podniká v oblasti telekomunikácií, a prípadne môžeme spomenúť meno Marka Zuckerberga, ktorý veľmi solidným spôsobom rozvinul komunikáciu v prostredníctvom sociálnej siete Facebook, o ktorú sa dnes viackrát opreme. Takže máme veľkú motiváciu, v tomto segmente podnikajú ľudia, ktorí sú vizionári, ktorí vidia trošičku dopredu, ktorí sú schopní využívať moderné veci a zároveň sú to ľudia, ktorí patria k najbohatším na svete. Tak sa poďme pozrieť, o čom celá tá produkcia je. Kým sa chceme rozprávať o spoločnosti, tak nemáme samozrejme dnes večer čas robiť tu niekoľko hodinové antré o tom, odkiaľ a kam spoločnosť ide a smeruje. Snad nás trošičku zorientuje tento slajd, ktorý hovorí o tom, že spoločnosť World GMN je členom Singapurskej obchodnej federácie a zároveň je členom DSA, to je organizácia Direct Selling Association, ktorá určuje najprísnejšie normy medzi efektívnou formou, a to je sieťovým marketingom. Je to akýsi ako keby udeľovač Michelinových hviezdičiek medzi MLM spoločnosťami. Tak ako je Michelinová hviezdička ukážkou alebo nejakým dôkazom kvality reštaurácie, tak členstvo v DSA je ukážkou kvality MLM spoločnosti. Nech sa páči. Spomínal som, že World GMN sa zaoberá 4 základnými oblastiami obchodu. Ja budem hovoriť o tom, že stojí ako keby na pevných 4 nohách. Z toho 2 sú ťažiskové, 2 sú také povedzme podporné, ale môžeme si to porovnať v nejakej stoličke. Ak sedíte na dvojnožke, tak pravdepodobne musíte byť akrobat, aby ste sa udržali v rovnováhe. Ak máte trojnožku, už to sedenie je veľmi príjemné. Ak má stolička 4 nohy, bez akéhokoľvek strachu si na ňu sadáte, pretože viete, že je stabilná. Spoločnosť World má 4 základné oblasti, budeme ich rozlišovať aj podľa farieb. Červenou farbou je označený AdCash a tmavomodrou Energy, to sú 2 základné piliere, a doplnkové sú Communicate a Technology. Takže poďme si ich postupne po jednom prejsť. Časť World Communicate je v podstate o tom, že ako aj vy v tejto chvíli pozeráte na webinárovú miestnosť, to je jeden z produktov, ktorý patrí k týmto komunikačným nástrojom. Spoločnosť má Soft SIM, to je internetový komunikátor, má Digital SIM, to je medzinárodná roamingová karta, v podstate bezroamingová karta, ktorá umožňuje medzinárodné volania za veľmi, veľmi nízke poplatky.
Video WebMeet je to videokonferenčná miestnosť 32 osobami naraz alebo webinárová miestnosť pre až 400 osôb, neskôr dizajnovaná až na 3000 účastníkov. To je to, čo teraz práve používame na túto prezentáciu. No a ďalšou časťou sú video postcard alebo video e-maily, ktoré môžete posielať. Toto sú produkty, ktoré podporujú činnosť a činnosť nielen Wordu. Pokiaľ sa vy stanete členom spoločnosti, stanete sa partnerom, môžete všetky tieto produkty využívať nielen na propagáciu Wordu, ale aj prípadne iných obchodov, ktorým sa venujete, ste sa venovali, alebo spoločnostiam, ktoré potrebujete nejakým spôsobom propagovať. Ďalšou časťou je časť, ktorá sa volá Word Technology a je to mimoriadne zaujímavá časť, ktorá sa venuje výrobe mobilných zariadení. Tu vidíte tzv. Diamond Phone. Je to v podstate taký prémiový výrobok spoločnosti, je to mobilný telefón, ktorého kvalita a pomer výkon cena je mimoriadne zaujímavý. Za $360 môžete mať tento špičkový telefón. Treba si uvedomiť, že nie ste viazaní žiadnym paušálom ani žiadnou zmluvou so žiadnym operátorom. Táto cena je nadobúdacia cena telefónu a keby ste si porovnali všetky parametre telefónu, tak zistíte, že tento je porovnateľný so špičkovými výrobkami, či už Samsungu, HTCčka, alebo Nokia, alebo ďalších veľkých svetových producentov, ale jednoznačne vyhráva cenou. Takže vy máte možnosť si zakúpiť toto zariadenie. Spoločnosť je schopná produkovať takéto zariadenia, čo je signál a ukážka toho, že naozaj je to kvalitná spoločnosť, ktorá dokáže aj investične vykryť takúto záležitosť. Ďalším zariadením, ktoré nás dnes večer môže zaujať, je tzv. Magic Phone. Je to také malé cestovné balenie telefóniku. Vidíte, že je zasunutý v peňaženke vedľa platobnej karty a svojou veľkosťou a tenkosťou sa v podstate zmestí do peňaženky, kde ho môžete nosiť a stojí $99, čo je mimoriadne zaujímavá vec, keď si povieme, že dokonca tento telefón dokáže urobiť to, čo sa od telefónu asi najčastejšie očakáva, že s ním môžete telefonovať. A samozrejme môžete s ním posielať SMS-ky a umožňuje ďalšie služby. Je to niečo iné ako klasické smartfóny, kde máte všelijaké možné šialené veci, ktoré možno niekedy ani nevyužijete. Ale tento telefónik je napríklad pre majiteľov nejakých obchodných spoločností, ktorí majú obchodných zástupcov, prípadne nejakých šoferov na cestách a tak ďalej, mimoriadne zaujímavou vecou. Takže Magic Phone ako ďalší produkt. No a tretí produkt je to, čo nás bude dnes večer mimoriadne zaujímať, a to je tzv. Diamond Pad. Je to tablet, ktorý spoločnosť spúšťa do predaja dnešným dňom, to znamená 17. apríla. Cena iPadu klasická je $425, ale keď sa pozriete dnes na tú aktuálnu ponuku, na ten special offer, dnes si môžete kúpiť tento tablet za $370 vrátane púzdra a táto ponuka platí ako tzv. Ponuka ranného vtáka, alebo ako to nazvať. Je to uvádzacia ponuka pre všetkých záujemcov, trvá do pondelka, v podstate tento týždeň, a môžete si kúpiť. Stačí mať k tomu jednu jedinú vec, a to je nainštalovaná aplikácia AdCash vo vašom telefóne, o ktorej budeme hovoriť za chvíľočku. Tento tablet je takisto svojim výkonom, výbavou aj všetkým, čo má, teda porovnateľný s všetkými konkurenčnými výrobkami až na jednu vec, a to je omnoho príjemnejšia a nižšia cena, ktorá v podstate je neprekonateľná konkurenciou nielen v tejto akcii, ktorá trvá tento týždeň, ale aj pri klasickej predajnej cene, ktorá začne platiť od budúceho týždňa. Takže druhým segmentom spoločnosti Word Technology je výroba, distribúcia a predaj mobilných zariadení, smartfónu, Magic Phoneu a tohto tabletu. Tretia a mimoriadne zaujímavá oblasť, ktorú nám umožňuje a čo sme vlastne videli odpromované aj v tom úvodnom videu, je Word AdCash. Je to aplikácia, ktorú si vy môžete nainštalovať do svojho mobilného telefónu. Tá aplikácia žiadnym spôsobom váš telefónik nezaťaží, ani nezdržuje hovory, ani vás žiadnym spôsobom neutravuje. Jedinou jej úlohou je, že počas príjmania hovoru, keď vám telefón zvoní, sa identifikačné údaje volajúceho
zobrazia hore v rohu telefónu, tak aby ste ho dokázali identifikovať a váš displej sa využije ako reklamná plocha. Zobrazí sa reklama, vy normálnym spôsobom príjmete hovor, nič netreba robiť, vybavíte telefonát, prípadne ak vás tá reklama zaujala, tak sa ku nej potom vrátite. Čo je na tej reklame ale dôležité je to, že za každé zobrazenie reklamy dostanete zaplatené. Dostanete zaplatené od 1 centu až do 5 centov, je to podľa kvality, agresie a nastavenia reklamnej kampane zadávateľom. A čo je veľmi dôležité v tejto chvíli si uvedomiť, že váš telefónik sa môže veľmi jednoduchým pričinením stať niečím, čo už nie je nákladovou položkou, čo musíte každý mesiac platiť, ale stáva sa niečím, čo dokonca dokáže na seba aj zarobiť. Takže aplikácia AdCash je mimoriadne zaujímavá a v podstate vám vie zabezpečiť váš nejaký väčší reziduálny príjem. Ak si túto aplikáciu nainštalujete a budete ju používať, budete mať zabezpečený neustály príjem peňazí. Úžasné na AdCashi je to, že je to prvý produkt tohto druhu. Je zaujímavé, že napriek tomu, že sa píše rok 2013 a mobilnú komunikáciu máme rozvinutú v veľmi silnej miere už nejakých 10, možno 15 rokov, ešte nikto si neprišiel a nikto si neuvedomil tú silu tej reklamnej plochy toho telefónu a až teraz prichádza prvá spoločnosť tým, že dokáže reklamu v mobilných telefónoch nejakým spôsobom speňažiť. Výhody AdCashu sú veľmi zaujímavé, pretože psychologicky je to jedna z najkvalitnejších reklam, ktorú vôbec môžete mať, pretože na ten displej sa proste pozriete. Je to iné, ako keď idete popri diaľnici a je tam billboard, ten proste nevnímate, neprečítate si ho, preletíte ďalej. No a ďalšou veľkou výhodou pri tom AdCashi je sekundárna vec, že vy sa v podstate môžete v budúcnosti, nie ešte teraz, aktuálne, stať akýmisi šíriteľmi. Toto, čo vidíme na slajde, je mapa užívateľov AdCash a to je v danom regióne označenie množstva ľudí, ktorí už tú aplikáciu vo svojich telefónikoch majú nainštalovanú. Na čo to slúži? Je to veľmi jednoduché. Slúži to pre vašu prácu, ak chcete šíriť ďalej tú aplikáciu AdCash, pretože za chvíľu si povieme o tom, aké to má veľké výhody, tak tá aplikácia, čím viac ľuďom ju odporúčite, tým výhodnejšie to pre vás je. Tak tá aplikácia samozrejme ale umožňuje aj reklamným partnerom, aby si tú reklamu zadávali. Ak prídete do nejakého mesta a poviete niekomu, že daj si reklamu na mobilné telefóny, je to samozrejme pre ňoho veľmi zaujímavé a vašim dôkazom, že sa mu to aj oplatí, je takáto mapa. Ak mu poviete, že napríklad v Bratislave je, 50 000 ľudí, ktorým sa to zobrazí na obrazovke na displeji mobilu, tak samozrejme ten obchodný partner si povie, áno, to je pre mňa zaujímavé, aby 50 000 ľudí dostalo informáciu o tejto mojej reklame, pretože on si povie, túto reklamu určite ľudia uvidia a ja nemusím platiť reklamu v nejakom plátku, ktorý sa roznáša do schránok, ktorý často ľudia využijú len na to, že s tým podkúria v krbe alebo s tým vystelú smetný kôž alebo niečo. Takže táto presnosť a efektívnosť reklamy je mimoriadne zaujímavá. AdCash má obrovský potenciál. Treba si povedať, že v súčasnej dobe funguje AdCash pre klasických užívateľov len v demo verzii, ale na druhej strane je to niečo úžasné, že vy už teraz môžete prísť a ukázať niekomu v telefóne, aha, telefonujem takisto ako ty, ale ja mám aplikáciu AdCash, ja zarábam, kdežto ty telefonuješ a platíš. Ja, keď príjmam hovory, SMS-ky, MMS-ky, dostávam zaplatené, ty nedostávaš nič. Je to veľmi podporný nástroj v rozširovaní vašej budúcej siete. O tom ešte budeme hovoriť. Poprosím ďalší slajdík. Štvrtým odvetvím, v ktorom sa pohybuje spoločnosť Word, je časť Word Energy, a ktorá buduje prvý Power Cloud na svete. Čo je to Power Cloud? Preložíme to veľmi jednoducho. Je to sústava elektrární, ktorá je akýmisi obláčikmi, ktoré majú vytvoriť jeden veľký oblak. Snaží sa spoločnosť vytvoriť najväčšiu svetovú elektrárň na výrobu energie z obnoviteľných zdrojov a postavenej tisícmi ľudí, ako sme my, ktorí tu dnes večer sedíme a počúvame. Skúsme kliknúť na ďalší slide, kde by sme mali pochopiť, akým spôsobom sa to robí. Všetko je to postavené na základe tzv. Kjótskeho protokolu, ktorý ratifikovalo 184 krajín sveta a cieľ je veľmi jednoduchý: znížiť emisie skleníkových plynov. A to sa robí tak, že samozrejme uprednostňujú sa takéto ekologické elektrárne, ako vidíme tu na fotke. Keď si predstavíte
nie jadrovú, ktorá má ale takisto dosť nebezpečný imič vo svete a nevďačný imič a je samozrejme svojím spôsobom nebezpečná, ale keď si predstavíte tepelnú elektráreň, ktorá spaluje kvanta hnedého uhlia, ktorého výhrevnosť je veľmi nízka, len nejakých možno 18 alebo 20%, a zároveň ide do ovzdušia obrovské množstvo spalín, popolčeka a rôzneho sajrajtu, tak je jasné, že prednosť dostávajú takéto elektrárne, ktoré sú pre životné prostredie v podstate neškodné. Systém fungovania je taký, že každý z nás má možnosť si v elektrárniach, ktoré buduje spoločnosť World, zakúpiť jeden takýto panel alebo viac takýchto panelov, takúto jednotku, a takýmto spôsobom sa vlastne stať spolumajiteľom elektrárne. Kohokoľvek sa spýtate, že či by nechcel byť spolumajiteľom nejakej akejkoľvek elektrárne, tak okamžite bez nejakého rozmýšľania vám drvivá väčšina ľudí povie, že samozrejme áno, pretože je jasné, že energetika vynáša veľké peniaze. Princíp budovania tejto elektrárne je vždy taký, že je tam 5000 panelov, ktoré spoločnosť ponúka investorom. My môžeme svojimi príspevkami pomôcť na výstavbu tej elektrárne, a čo je ale veľmi dôležité, v momente, keď sa spustí výroba energie, tak sa vám tie peniaze, ktoré tá elektrárne zarobí, tým, že sa energia predáva do siete konečným odberateľom, tak zisk sa všetkým investorom rozdeľuje. Takže vy ste naozaj spolumajiteľ elektrárne, môžete počítať s ročným výnosom 15 až 20% per annum. A je tam preto ten rozptyl, pretože tie elektrárne sa budú budovať vo viacerých krajinách. Bude to nastavené tak, aby v podstate tá výroba energie bola nepretržitá. Bavíme sa o 100 a viac elektrárniach. V súčasnosti sa buduje prvá. Očakávaný dátum spustenia je 30. apríla, to znamená niekedy začiatkom mája už vám budeme vedieť ukázať prvé výsledky, akým spôsobom tá elektráreň zarába a prináša nám peniaze. Zaujímavé je, že spoločnosť World garantuje po 12 mesiacoch odkúpenie vašich podielov tých jednotlivých, ak by ste mali o to záujem. Toto je mimoriadne zaujímavé pre ľudí, ktorí chcú investovať. Za chvíľočku si povieme o sumách, ktoré sú na to potrebné. V každom prípade výnos, ročný výnos okolo 20% je omnoho zaujímavejší ako zaniesť peniaze niekde do banky. A my si ukážeme, že váš výnos môže byť v podstate sanovaný a tie peniaze sa vám môžu vrátiť už doslova o pár dní alebo o pár týždňov. Záleží trošku len na vás. Takže prešli sme si 4 základné oblasti, ktorým sa venuje spoločnosť Edcash, a teraz sa poďme, spoločnosť World, a teraz sa poďme pozrieť, ako vy môžete osobne participovať. Tých možností vstupu je viacero. Úplne najzaujímavejšou je možnosť byť free užívateľom, ale to je možnosť, ktorá je samozrejme blízka všetkým ľuďom, pretože je to možnosť byť zdarma. V tejto chvíli si ale musíme povedať jednu vec. Ak vy očakávate nejaký zisk, tak ten je adekvátny vždy vášmu vkladu. Nemusí to byť vždy vklad finančný, ale samozrejme nejaký sa očakáva. Je to vklad vašej práce, vašej energie, vášho entuziazmu. Pokiaľ budete free užívateľ, znamená, že ste žiadnym spôsobom do spoločnosti neprispeli. Ako free užívateľ budete mať v budúcnosti zdarma sa zaregistrovať ako používateľ Edcashu a môžete prijímať peniaze zo zobrazovania tých reklám na vašom displeji vášho mobilného telefónu. Ja verím tomu, že dnes večer sme sa tu zišli ľudia, ktorí nechcú byť nejakými čakateľmi na to, že bude niečo zdarma, ale že sú to ľudia, ktorí vycítia príležitosť a pochopia, že aj drobná investícia im môže zabezpečiť v budúcnosti celkom solidné zisky. Ďalším potom vstupom, ktorý už je spoplatnený, je to tzv. Affiliate Store, potom je to Pro, Master a Power Unit. Ešte chvíľočku zostanem pri tom voľnom užívateľovi, pretože tam sa vrátim k tej paralele a spomenanému menu Mark Zuckerberg a jeho sociálnej sieti Facebook, ktorá je na internete. Viete sami, že do Facebooku sa takisto môžete zaregistrovať zdarma, môžete ho využívať a zaujímavé je to, že ale na Facebooku žiadnym spôsobom nezarobíte. Pán Zuckerberg napriek tomu patrí k najbohatším ľuďom na zemeguli, všetci mu jeho peniaze závidia a je to o tom, že umožnil prostredníctvom Facebooku zobrazovanie reklam. Takže z tých reklam si on tie peniaze všetky bere. Edcash umožňuje trošičku iný prístup, spoločnosť World pracuje s partnermi, to znamená spoločnosť World za to zobrazenie reklám
platí týmto ľuďom. To znamená, aj keď budete free užívateľ, z toho zisku, ktorý bude z toho reklamného priemyslu, ktorý takýmto spôsobom vznikne, vy budete dostávať istú čiastku. Ale to sa bavíme o budúcnosti. Je jasné, že musí sa spoločnosť dopracovať k tejto dobe, aby teda to bolo po všetkých stránkach pripravené. Zatiaľ máme možnosti len spoplatneného vstupu. Tak sa poďme pozrieť na tú prvú úroveň, ktorou je Affiliate Store. Affiliate Store vyžaduje investíciu, nechcem povedať smiešnú, bože chráň, mám veľkú úctu k peniazom a pristupujem k nich s pokorou, ale je to investícia 30 €. Prečo som si dovolil trošičku zľahčiť a ako keby dehonestovať túto sumu? Ten dôvod je veľmi jednoduchý. Ja osobne takisto som súkromný podnikateľ, živím sa tým, že som musel najprv zainvestovať isté peniaze a teraz očakávam z toho nejaké zisky. Tu nám máte možnosť vybudovať si v podstate svoj vlastný obchod a začať obchodovať za 30 €, $39 je mimoriadne jednoduchá cesta k úspechu, to vám poviem. V podstate nenesiete žiadne riziko a môžete s veľkým entuziasmom sa pustiť do práce. Čo ako affiliate máte umožnené? Máte tam pochopiteľne svoju osobnú doménu, máte tam tzv. e-shop. To je veľmi zaujímavá vec. Od budúceho pondelka, od útorka po ďalšej uzavierke, každý z affiliateov, preto je názov aj Affiliate Store, dostáva svoj elektronický obchod, kde môžete začať predávať, nakupovať všetky tie produkty, o ktorých sme hovorili. To znamená tablety, Diamond Phony alebo Magic Phony a môžete ich predávať aj ľuďom, ktorí sú mimo zaregistrovaných členov, mimo siete spoločnosti Word. To znamená, že dostávate hneď k dispozícii svoj obchodík. Ak poznáte vo svojom okolí niekoho, alebo budú sa blížiť niekto bude mať sviatok, alebo prídu za chvíľku Vianoce, ono sa to nezdá, ale sa to blíži, tak máte možnosť veľmi lacné výrobky nakúpiť, ktoré môžete predať a samozrejme vždy nejakým spôsobom na tom profitovať a začať si budovať svoj nejaký biznis. Veľmi dôležité je, že ako Affiliate Store máte možnosť si takzvané chytiť miesto v štruktúre a to za chvíľočku vysvetlíme, čo to znamená. Chytiť si miesto v štruktúre, k tomu pochopeniu tohto slovného spojenia je potrebné vedieť, že spoločnosť registruje svojich ľudí a svojich členov v tzv. Binárnom systéme. Binárny systém je vynájdený už dávno, je to mimoriadne efektívny spôsob, ktorý veľmi umožňuje príjemným spôsobom budovať tú sieť a je to v podstate o tom, že niekto, kto je kvázi váš sponzor, kto vás odporúčil do toho systému, vás tam ako keby zaradí, vašu registráciu a vy potom máte to svoje miestečko a máte možnosť si budovať svoj tím. Že je binárny, to znamená, že vždy budujete dva týmy, jeden pravý a jeden ľavý. Vidíte na slede, že tam máme dve vetvy, jedna ide smerom doľava, ako ukazuje šípka, a druhá doprava. Rozdiel medzi tými vetvami je ten, všimnite si, že do tej jednej dostávate tých hnedo označených ľudí. To sú ľudia, ktorí tam ako keby spadli do vašej štruktúry bez akéhokoľvek vášho príčinenia a sú to ľudia, ktorých tam registruje váš sponzor. To znamená, on vám pomáha a jedna tá noha, môžeme hovoriť, sa rozvíja v podstate bez akejkoľvek vašej aktivity, respektíve môžete sa spoľahnúť na to, že ak máte dobrého sponzora, ktorý pracuje, ktorý registruje, tak dostávate tam ľudí a polovička vašej práce je ako keby spravená. Vy máte za úlohu ďalšími registráciami, ktoré vy predpokladám, že budete robiť, pretože to šírenie adcashu je veľmi jednoduché. Stačí, aby ste niekomu ukázali váš telefón, že sa tam zobrazí reklama a za to ste dostali zaplatené, tak to chce každý. Takže to šírenie je veľmi jednoduché a keď to stojí tá aplikácia len $30, alebo $39, 30 €, to je veľmi ľahko šíriteľný a ľahko predajný produkt, ktorý sa ľahkým spôsobom chytá. Je strašne dôležité chytiť si to miestečko, lebo je rozdiel, či vy budete na tomto mieste, kde sa vidíte, alebo budete pár mesiacov alebo pár týždňov rozmýšľať a budete napríklad čakať na to spustenie zdarma, tak si predstavte, že sa zaradíte niekde na koniec tej línie, do ktorej sa medzi tým poregistruje množstvo iných ľudí. Toto čakanie môže byť rozhodujúce vo vašej budúcnosti a ja osobne poznám ľudí, ktorí sa takýmto spôsobom zaregistrovali, doslova si len chytili miestečko a dnes tam majú 200-300 ľudí a pritom oni ani len prstom zatiaľ nepohli, neurobili jedinú registráciu.
až keď zistili, akým spôsobom to funguje, všetky tie možné druhy výplat, ktoré im za ten čas unikajú, tak začínajú spoznávať ten systém a začínajú sa nejakým spôsobom registrovať. Alebo začínajú pokračovať registráciou ďalších ľudí. Ten princíp práce je veľmi jednoduchý, je to v podstate duplikácia. To znamená, ak vy ten systém odporúčite dvom ľuďom a oni ďalším dvom a každý vždy len dvom, tak máte úspech zaručený. Pokiaľ sa vám podarí udržať tento postup, že vždy vami registrovaný človek privedie dvoch ďalších a zase aj tým odporúčite a tých dvoch a dvoch, tak vám musí byť jasné, že geometrickým radom to začne veľmi pekne narastať a tá vaša štruktúra sa bude tvoriť. Napriek tomu, že vy ako ten affiliate máte možnosť obchodovať s tými prostriedkami, s tými jednotlivými mobilnými zariadeniami, nemáte ešte možnosť zarábať priamo z Zcashu, treba si uvedomiť tú potenciálnu silu. Predstavte si, že príde doba, keď to naozaj bude všetko zadarmo a kedy aj tí ľudia, ktorí boli neveriaci alebo ktorí proste nechceli sa registrovať, kým ten Zcash nebude zdarma a proste nebude spustený, no ak vy tých ľudí by ste v ten deň chceli začať registrovať, no tak ich poregistrujete zopár. Ale všimnite si, ak vy urobíte to, že trošku budete aj vy takí vizionári, chytíte si to miestečko už teraz, spravíte si registráciu a zopár ľuďom to odporúčite, tak možno v tú chvíľu, keď to bude všetko zdarma, bude pod vami niekoľko stoviek ľudí, možno tisícov. A keď z nich každý zaregistruje nejakého potom držiteľa, alebo teda záujemcu o ten Zcash, keď to bude zdarma, tak vám denne potom pribudnú doslova stovky alebo tisíce ľudí. Tá vlna bude neuveriteľná. No a za chvíľočku si ukážeme, že to pre vás môže byť veľmi, veľmi zaujímavé. Takže snáď ste pochopili, ako je dôležité urobiť rýchle rozhodnutie. Jedna vec ešte, nebojte sa ísť, stať sa afiliétmi za 30 eur. 30 eur je suma, ktorú dokážete nejakým spôsobom minúť na omnoho nezmyselnejšie veci, pretože ja verím tomu, že toto má veľký zmysel, ale hlavne nebojte sa si to miesto chytiť, pretože ten potenciál je tam obrovský a kedykoľvek sa môžete upgradenúť na vyššiu formu spolupráce. Pretože okrem afiliéta máme ďalší prístup, to je tzv. Propek. Propek, všimnite si, už umožňuje o mnoho viacej veci. Samozrejme, jeho suma je takisto už trošičku vyššia, je to $289, ale je to už svojím spôsobom franšíza. Pre tých, čo nepoznajú význam tohto slovíčka, vy, ak by ste si chceli otvoriť obchod firmy Adidas alebo obchod firmy McDonald, tak sú veľmi presné podmienky, ktoré vy musíte splniť. Každý z vás môže mať McDonalda, akurát, že musíte sa presne držať dizajnu a musíte presne splniť stanovené podmienky, ktoré sa týkajú vybavenia priestoru, ktoré sa týkajú, parkovacích miest, personálu, jeho oblečenia a pochopiteľne aj predávaných produktov. Toto je niečo veľmi podobné, akurát, že to nestojí niekoľko 100 000 eur, tak ako je to pri tej franšíze McDonaldovej, ale stojí to $289. Čo z toho máte? Máte pochopiteľne licenciu ako pro. Tento pro už môže zarábať. Už môže zarábať o mnoho väčšie peniaze ako ten affiliate. Má samozrejme takisto svoj e-shop, elektronický obchod, aby mohol obchodovať s tými všetkými zariadeniami. Má jedno základné obchodné centrum, to si potom vysvetlíme, čo to znamená. Má svoj digital office, to znamená, že máte akúsi kanceláriu, kde si riadite tú svoju činnosť. Čo je veľmi dôležité, máte videosadu, to znamená, že už trošku v obmedzenej forme môžete využívať takéto formy komunikácie, ako sú trebárs tie videomaily alebo takúto webinárovú miestnosť. Potom máte sadu na telefonovanie s nejakými voľnými minutami. No a Super Free Word 400, to je v podstate nejaký taký paušálik, ktorý vám umožňuje 400 minút v mesiaci pretelefonovať do zahraničia. O tom dnes ale hovoriť nebudeme, budeme sa baviť o princípoch. Veľmi zaujímavé na tom Propeku je to, že obsahuje dvakrát voucher affiliate zdarma. No, zdarma. Vy si zaplatíte $289 a dostanete dva tie affiliate voucheríky zadarmo. Čo to ale znamená? Stačí, aby ste našli na tú vašu duplikáciu dvoch šikovných ľudí, jednému predáte, druhému takisto predáte tú affiliate aplikáciu po $39.
možno ani nie je tak dôležité, že sa vám vráti tých $78. Dôležité je to, že ak sú tí dvaja ľudia šikovní, privediete ich na takúto prezentáciu, kde oni pochopia zmysel, význam, trošku ich to chytí a začnú budovať tie svoje štruktúry, vy máte o veľmi zaujímavý príjem postarané. Takže spoločnosť vám umožňuje takýto prvý krok na rozbeh tej štruktúry. Veľmi dôležité je, že ešte ako propak dostávate 100 zlatých bodov. Keby sme to mali povedať veľmi jednoduchou slovenčinou, je to v podstate $100, ktoré môžete v budúcnosti využiť ako zľavu pri nákupe ďalších produktov. To je taký voucherik, taký nejaký darček od spoločnosti na budúce dobré nákupy a dobré vzťahy. Takže to je takisto zaujímavá vec. Pre ľudí, ktorí dokážu si toto rýchlo v hlave spočítať, čo všetko ten propek za tú adekvátnu sumu umožňuje, tak možno vidia istú šancu, ako naozaj efektívne začať obchod. Ten propek, ale povedzme si otvorene, je akýmsi medzischodom medzi tým obyčajným afilietom, ktorý začína naozaj nejakým spôsobom od podlahy a veľmi ťažkým spôsobom, veľmi ťažkým, ale vyžadujúcim veľké množstvo energie, sa môže prehrísť postupne k tomuto pro a master, pretože master je ďalšia úroveň. Ja totiž master pak považujem za v podstate taký komplexný ten franšízový prístup, že ak si kúpite mastra, tak je to naozaj cesta k úspechu, je to cesta k veľkému množstvu odmien. V súčasnosti Master Pack stojí $639, je to teda suma, ktorá je niekde tesne pod úrovňou, alebo niekde pod úrovňou 500 eur. Za 500 eur na jednej strane vy môžete sadnúť do lietadla, odletieť niekam na dovolenku a vrátiť sa po 10-11 dňoch bez tejto sumy, síce oddychnutý, opálený, ale to je tak všetko, ale pokiaľ by ste tú 500 investovali takýmto spôsobom, tak si otvoríte v podstate svoj vlastný biznis, ktorý je mimoriadne zaujímavý a umožňuje viac ako 10 spôsobov zárobkov. Okrem toho, že máte licenciu mastra, máte samozrejme ten svoj obchodík, ale čo je veľmi zaujímavé, máte 3 obchodné centra. O tom budeme hovoriť na ďalších slajdoch, ale pamätajte si, že 3 obchodné centrá je veľmi silná motivácia podnikateľská. Potom máte kompletnú sadu na podporovanie svojho biznisu. Vy dostávate takýto webinárový produkt, ako teraz sledujete, tak ako ja teraz večer spikujem túto prezentáciu, tak vy môžete sa baviť so svojimi ľuďmi, ktorých si tam pozvete a môžete im biznis predstavovať. Dokonca to môžete využívať aj na úplne iné biznisy. A táto miestnosť je nikým nekontrolovaná, môžete ju využívať ako chcete. Vy možno máte už nejaké iné spoločnosti, možno ste majitelia, možno vás už teraz napadlo, že aj vaša spoločnosť, ktorej vy ste, buď len zamestnancom alebo majiteľom, je to svojím spôsobom úplne jedno, že môžete zobrazovať reklamu na produkty vašej spoločnosti na mobilných telefónoch. Takže tých potenciálnych možností je tu obrovské množstvo. Master dostáva 200 zlatých bodov, to je ako keby ďalších $200 využiteľných na zľavy na budúce nákupy, ale čo je určite a jednoznačne najzaujímavejšie, obsahuje 10 voucherov pre afiliétov. Pre ľudí, ktorí to majú radi tak, že preratávajú všetko na čísla, prípadne na peniaze, 10-krát affiliate store voucher znamená, že $390 vašej investície sa vám dokáže okamžite vrátiť. To znamená, vy ste dali 639, ale na druhej strane ste predali 10 šikovným ľuďom tú aplikáciu, alebo ten affiliate store, takže $390 už máte naspäť. To je úžasné, viac ako polovička vami investovaných peňazí už je doma. Čo je ale strašne dôležité, máte zároveň pod sebou vybudovanú sieť 10 ľudí. A tam už je mimoriadne veľká pravdepodobnosť, že z tých 9 ľudí niekto sa chytí, možno všetci 10, možno 6 a možno len 2, čo ale úplne môže stačiť. A títo ľudia vám začnú budovať a pomáhať s budovaním vašej siete. Masterpack je naozaj veľmi výrazný krok k tomu, aby ste boli úspešní. Poznám prípady, keď ľudia nielen sami osobne si to kúpili, ale napríklad to kúpili svojim deťom a povedali, no však ten môj chalanisko stále sedí na internete, stále telefonuje a tak ďalej, stále odo mňa pýta peniaze, toto je cesta, ktorou si môže nejakým spôsobom zarobiť. Takže Masterpack mimoriadne zaujímavý.
Poďme ďalej. Pre tých, čo by chceli byť naozaj aj nejakými investormi, tak komplexná ponuka, tzv. Master Plus Power Unit, je za sumu $1539, čo samozrejme nie je málo, ale pochopiteľne tuto už je aj tá ponuka širšia. Okrem toho, že toto obsahuje kompletného mastra, vrátane 10 afiliétskych voucheríkov a dostávate ešte aj 400 zlatých bodov, čo je zase potenciálnych $400, tak vy dostávate aj jednu jednotku, jeden power unit, je to ako keby jedna tá tabuľa, ten jeden článok v tej elektrárni a stávate sa spolumajiteľom a máte právo už príjmať aj zisk z tej vyrobenej energie. Tých power unit, tých jednotiek si môžete kúpiť viac, je to na vás. Poznáme ľudí, ktorí sa rozhodli zainvestovať viac, kúpili si 8 alebo 10 týchto. Je to samozrejme na vás. Ja som dnes sľúbil, že dnes večer to nebude agitácia, ale bude to ukazovanie možností. Takže jedna z možností, ako vy môžete investovať svoje peniaze, aby vám zarábali, aby nielen to, že sa máte strach, či vôbec vám to niekde v banke vychytá a vykryje im infláciu, čo sa často ani nedarí, tak v tomto prípade pri vašom výnose nejakých 20% ročne, samozrejme to môže byť veľmi, veľmi zaujímavý príjem. A to ešte sa môžem zastaviť pri tom, že všimnite si, že tam je nejakých 800 CV. To je niečo, čo využijeme potom v tom binárnom systéme. Takže na to len teraz upozorňujem, aby ste vedeli, že každý z týchto produktov jeho zakúpenie prináša nejaké body a tie budeme o chvíľočku meniť na peniaze. Takže ak by ste mali záujem dokúpiť si potom tú Power jednotku, pretože vy si ju môžete dokúpiť aj ak ste obyčajný master, doteraz, že nie ste ten Master Power, tak si môžete dokúpiť jednotku. Samotná jednotka stojí $1200, pretože je to 1100 plus 100 za poštovné a všetky colné vybavenia a neviem čo, pretože vám prichádza ešte k tomu nejaké dokumenty v obálke a tak ďalej, tak vy samozrejme si ju môžete kúpiť, ale pre tých, ktorí sú noví začiatočníci, sa o mnoho viacej oplatí kúpiť ten Master Power naraz, pretože je to lacnejšie, výrazne lacnejšie, ako keby ste si kúpovali Mastera a Power Unit. Ale zase tí, čo už Masterami sú dlho 4-5 mesiacov, tak nemajú problém si to dokúpiť. Tých možností samozrejme je viacero. Aj pri nákupe v tej jednotky dostávate zlaté body, takže je to všetko veľmi, veľmi zaujímavé. Poďme ďalej. Rozprával som o nejakých zlatých bodoch. Aby vedeli všetci začiatočníci, tak spoločnosť má vytvorený tzv. Diamond Life Club. Je to taký VIP klub, ktorý doteraz bol len pre niektorých členov, vyberaných členov, ktorí už dosiahli nejaký úspech v spoločnosti alebo nejakým iným spôsobom boli etablovaní. Dnes v tom VIP Diamond klube môže byť každý Pro, Master a Power Unit. Dostávate tie zlaté body, ktoré môžete potom využívať ako zľava. Je to niečo, čo spoločnosť v podstate pridelila pred pár dňami, doslova pred pár dňami, je to veľmi aktuálna vec a je to niečo mimoriadne príjemné, pretože vy keď zainvestujete nejaké peniaze a v budúcnosti si môžete tú svoju investíciu ešte nejakým spôsobom buď zdvihnúť, alebo jednoducho využiť to, že ste v danej chvíli investovali a keď nakupujete, či už darčeky pre seba alebo pre niekoho ďalšieho, tak môžete využívať výrazné zľavy. Takže toto je program zlatých bodov. My sme tu dnes ale samozrejme pre to, aby sme objasnili, ako sa dá zarábať. Týchto 10 spôsobov zárobku, ktoré tu teraz vidíme, sa budeme snažiť nejakým spôsobom preletieť, aby ste pochopili, o čo ide. Treba si uvedomiť jednu vec. Týchto 10 spôsobov zárobku platí väčšinou pre masterov a Master Power. Afiliéti nemajú nárok v podstate ani na na retail bonus. Pro majú niektoré obmedzené, ale niektoré môžu získať. Takže ako Pro je samozrejme už výhodné byť upgradeovaný z toho afiliéta, no a keď chcete naozaj všetkých týchto 10 spôsobov zárobku mať, tak treba byť aspoň master a trošičku pomôcť tej spoločnosti budovať tú štruktúru a samozrejme pomôcť. Tak sa poďme pozrieť, čo tam všetko na nás čaká. Ako jedna je označený retail bonus, to znamená, je to výplata provízií, ktorá je okamžite online, je pre všetkých partnerov, je pre afiliétov, pro aj masterov a je to za predaj produktov. Ako náhle vy niečo predáte, tak dostávate priamu províziu a dostávate tzv. CV body a ďalšie odmeny. Pre afiliét
je to veľmi výhodný spôsob štartu, pretože vy keď predáte, predstavte si, že predáte nejakých pár telefónov, prípadne tablet, tak vy získate peniaze od spoločnosti a môžete sa upgradenúť na tie vyššie stupne a tam už môžete prijímať aj ďalšie spôsoby odmeňovania. Takže retail bonus je priama provízia za priamy predaj nejakého produktu. Poďme na dvojku. Dvojka je Fast Start bonus a je to veľmi zaujímavý spôsob, ktorý ale už je určený len pre Pro a Master a je vyplácaný okamžite online v danej chvíli, keď sa to udeje. Fast Start bonus je o tom, keď sa vám podarí niekomu predstaviť produkty spoločnosti a on prejaví záujem vstúpiť ako Pro alebo ako Master alebo ako Master Power. Za každého dostávate okamžitú odmenu. Za Mastera dostávate $60, za Pro 20 a takýmto spôsobom tie provízie idú vyššie a vyššie podľa toho, či si niekto kupuje tú Power Unit, tú jednotku, alebo si kupuje celého Power Mastera, takto sa to pohybuje až do výšky $120 za jedného získaného človeka. Takže ak vy si uvedomíte, že ste napríklad dali za Mastera $639, ale zároveň ste predali tých 10 voucherov, ktoré tam máte, tak už $390 máte naspäť. A ak by sa vám podarilo predstaviť toto niekomu, kto bude mať záujem takisto do toho vstúpiť, tak stačí, aby ste to predali, ja neviem, 4 mastrom, tak už máte 4x60, to máte $240 naspäť a v podstate ste na nule so svojou investíciou a to ešte v tej danej chvíli, ak ste vy našli 4 mastrov, dostanete ďalšie peniaze v iných spôsoboch odmien. Takže tu v tomto biznise je mimoriadne ľahké, ak ste schopní nejakú energiu do toho vložiť, ak ste schopní to niekomu predstaviť. V podstate to predstavenie znamená, že tých ľudí pozvete na takýto webinár a im sa to zapáči, tak veľmi rýchlo sa vaša investícia sa dá vrátiť. To znamená, aj keď vy si napríklad zainvestujete do tej elektrárne a urobia to za vami 4, 5, 6 ľudia, ktorým vy ste odporúčili a predstavte si, že dostanete za každého po $120 a plus ešte ďalšie spôsoby odmien, takže vami investované peniaze vrátia v podstate behom pár dní. Pochopiteľne vaša istina zostane v spoločnosti, naďalej vám to bude zarábať, akurát, že vaša investícia, už máte všetky peniaze doma a máte len nejaký bonus, poberáte z výnosu z toho, čo ste založili doslova tú vašu sieť. Takže toto je Fast Start bonus, ktorý dostávate v momente, keď to predstavíte svojim blízkym ľuďom. Ako odmena číslo 3 je odmena, ktorá je veľmi zaujímavá, je to pre partnerov na úrovni Master a je to bonus, ktorý je priznaný za vytvorenie tzv. Tehly. Poďme na ďalší takýto obrázoček, ktorý je veľmi vysvetľujúci. Čo to znamená tehla? Predstavte si, že vy ste tuto dolu, ten úžasný človek s múdrou veľkou bielou hlavou v krásnom bielom obleku, ktorý ďalej šíri myšlienku tohto nášho biznisu a zaregistrovali ste Jareka. To je ten hnedý váš master, ktorý tam je. A Jarekovi sa to páčilo a zaregistroval Ivonu a Izu. Obidve sú masterky. Okrem toho, že ste za Jareka dostali Fast Start bonus $60, ktorý je tam hore naznačený, tak ak sa to podarilo takto dokompletizovať a vytvorila sa tá trojica, ktorá je v tom hnedom krúžku, dostávate ešte $20 ako takú symbolickú odmenu za to, že ste vyrobili tú tehličku. Tehlička je teda váš master a jeho dvaja pokračovatelia na úrovni mastra. Na druhej strane ste to povedali Tadekovi, ten takisto sa zmastroval, dostali ste $60 a potom nastúpila Lucia a Danka, ktorých zase našiel Tadek a vám prišla $20. $20 to ako je príjemná suma, aj keď teda povedzme si nikoho z nás z biedy nevytrhne, ale čo tento Brick Development bonus znamená? Vráťme sa o jeden ten slandík naspäť. Ak sa komukoľvek z vás podarí, že máte dve tie tehly, tak ako to bolo na tom predchádzajúcom slajde, tak tam sa stávate tzv. Team developerom a otvárajú sa vám ďalšie možnosti príjmu. Ten status Team developer je veľmi, veľmi dôležitý, pretože zarábate ďalšie peniaze, vstupujete do programu Dream Car Bonus, to znamená urobili ste prvý krok k tomu, aby ste mohli využívať doslova služobné auto, na ktoré vám spoločnosť prispeje a máte účasť v tzv. Generation bonuse. To je veľmi dôležité a tam ale potrebujete mať ešte vlastníctvo aj minimálne jedného Power Unit. Veľmi,
Veľmi dôležité pre všetkých team developerov je to, že majú možnosť otvoriť si Business Centrum 2 a 3. To si za chvíľočku popíšeme, prečo je to dôležité. Takže budujete tehličky, nájdete niekoho, kto chce byť master, ten nájde ďalších dvoch, bum, dostávate $20. Ak sa vám to podarí v 2 prípadoch, ste team developer a otvárajú sa vám úplne nové možnosti. Poďme ďalej. Odmena číslo 4 je tzv. Team Volume Commission. To je veľmi zaujímavá vec, pretože každý master, každý pro, každý power unit, každý power master prináša nejaké body do tej spoločnosti. Každá táto pozícia má nejakú hodnotu a vy si budujete svoje 2 týmy. Poďme na ďalší slajd. Vy si budujete svoj pravý a ľavý tím, tak ako sme si povedali. Na jednej strane máte treba z toho Oleka, na druhej Staša a tam za nimi pokračujú tie registrácie. Niektorých ľudí tam môžete dať vy, niektorých tam ani nepoznáte, tých tam dávajú ďalší a ďalší ľudia, proste tie registrácie tam pribúdajú. Čo to pre vás znamená? Každý master prináša 300 bodov, každý pro prináša 100 bodov, každý power master prináša až 800 bodov a power unit takisto má svoju bodovú hodnotu. Najčastejšie je tu 400 bodov. To nás teraz ale nemusí zaujímať. Dôležité je to, že vždy v útorok ráno sa systém uzavrie, počítač prepočíta body, ktoré vám pribudli v priebehu týždňa a dostávate výplatu. To znamená, že vždy sa zrátajú body v pravom ľavom týme, zoberie sa ten tím, kde máte tých bodov menej, v tomto prípade máte vľavo 1000, vpravo 1100, takže zaujímavá je pre nás ľavá noha a vy ako master dostávate 20% vyplatené z tých bodov v prepočte na doláre v pomere 1:1. To znamená, ak ste mali tento týždeň v 1000 bodov z ľavej nohy, z tej slabšej nohy dostávate $200. Tu by som sa zastavil, pretože ja som povedal, že mali ste fast start bonus, to znamená, priniesli ste zo pár mastrov, za každého ste dostali po $60, ale za každého toho mastra ste dostali 300 bodov, to znamená, ak ten master bol vo vašej slabšej nohe, tak pre vás ten master neznamená len $60 v tom prvom príjme, ale aj tieto body za ňo sa premenia na ďalších 60. Teoreticky to znamená, že každý váš druhý master vám prináša až $120. Takže je jasné, že stačí mať 4-5 mastrov a vaša investícia, ktorú ste dali do tohto biznisu, sa bez problémov vráti a dostávate sa do plusu. Je len veľmi málo obchodov, ktoré ponúkajú takúto obrovskú a výživnú možnosť, ako si rozbehnúť svoje vlastné podnikanie. A pre tých z vás, ktorí už mali niekedy skúsenosť so sieťovým marketingom a s takýmto podnikaním, musí už teraz byť jasné, že ten potenciál tohto obchodu je obrovský. 4.2 je Team Volume Commission Power. To je pre partnerov, ktorí zainvestovali do energie. Ak sa stanete Power Master, získavate tzv. Power TVC body. To znamená, že ak vo svojej štruktúre chcete poberať body od ľudí, ktorí si nakupujú tie jednotky, tak pochopiteľne aspoň jednu tú elektrárensku jednotku musíte mať. Tam je dôležité potom nezabudnúť na tzv. Power aktivitu. O tom budeme hovoriť. AdCash bonus. AdCash bonus je veľmi zaujímavý, pretože ja som povedal na začiatku, že v súčasnosti beží ten AdCash v tzv. Demo verzii. Beží to samozrejme pre afiliétov v demo verzii, pretože tí nejakým spôsobom nepomohli zatiaľ spoločnosti moc finančne. Oni zostávajú, sú si vedomí svojej pozície, oni majú možnosť ukazovať tú aplikáciu, budovať si svoju sieť, odporúčať to ľuďom, prípadne predávať v e-shope svoje tie produkty spoločnosti, ale AdCash bonus je vyplácaný pre partnerov Pro a Master každotýždenne. Master dostáva $1 za každého aktívneho mastra v svojej slabšej nohe, 20 centov za každého aktívneho Pro zo svojej slabšej nohy a 5 centov za každého aktívneho afiliéta zo slabšej nohy. To znamená, že ak vybudujete nejakú vyrovnanú sieť, máte, 60 mastrov vo svojej slabšej nohe, no tak proste dostávate týždenne len za tých mastrov $60, ak samozrejme vy ste master. Ak ste pro, dostávate menej tých peňazí, dostávate $20 za každého aktívneho mastra, alebo 20 centov, za každého aktívneho pro a 5 centov za každého aktívneho afiliéta. Ten pro
dostáva vyplatené z tej slabšej nohy len 15%, master dostáva 20%. Už to je základný a zásadný rozdiel. Takže už aj tu je veľká odmena za to, že sa vám podarí vybudovať nejakú sieť. Tu si dovolím zdôrazniť, že vy dostávate zaplatené aj za masterov, ktorých ste tam nepriviedli vy. To sú mastery, ktorí mohli spadnúť od vašeho sponzora, prípadne sú to mastery, ktorí sú z vašej nejakej 3., 4. generácie, že vy ste to niekomu odporúčili, on niekomu a ten sa zmastroval aj za tohto mastera, ktorého vy ste v živote nevideli, ho nepoznáte, neviete o ňom nič, aj za neho máte ten $1 týždenne. Je veľmi dôležité v tejto chvíli si znova pripomenúť, aké je dôležité chytiť si to miesto v tej štruktúre, pretože vy, keď uvidíte, že za vás popadali nejakí mastri a že proste tá práca ide, že je to efektívne, že tam niekto vám pomáha s tou prácou, či už zhora, alebo váš zaregistrovaný a tak ďalej, kedykoľvek máte možnosť sa rozhodnúť, sa upgradeovať, aby ste o ten váš potenciálny príjem neprišli. Ale ak chcete naozaj naplno rozbehnúť obchod, treba do toho vletieť minimálne ako master, v tejto dobe možno skôr ako master power. Záleží len na vás, ako sa cítite finančne, a koľko energie do toho chcete dať a tak ďalej a tak ďalej. Takže na to sú ľudia, ktorí vám vedia pochopiteľne poradiť. Ako 6 je tzv. Money box, to je krabička na peniaze, nejaká šporkasa. Povedali sme si, že master dostáva 20% z tej svojej slabšej nohy. Treba si všimnúť, že toto je pre masterov team developerov odmena do toho prasiatka. 1%, dodatočne 1% je im ukladané do prasiatka na ich osobnom konte a pokiaľ budú rozvíjať obchod spoločnosti 12 mesiacov, to znamená, ak budú aktívni počas 12 mesiacov, podmienky aktivity si povieme, tak bude im to vyplatené a môže sa jednať o naozaj veľmi, veľmi zaujímavé peniaze v dolároch, ktoré môžeme chápať ako nejaký 13. plat alebo niečo podobné. 7. spôsob odmeny je generačný bonus. Ten sa týka Power Team developerov, ktorí majú zaplatenú Power aktivitu. V podstate je to o tom, že tento človek má právo poberať odmeny, ak je môjim priamým, nejaká Magda, tu máme taký príklad uvedený dolu vpravo, jej team volume commission je $1000, to znamená, Magda zarobila 1000, ja som Power Team developer, za to dostanem $100, pretože mám nárok na 10% z toho, čo zarobila ona. Je to o tom, že ak sa vám podarí vychovať šikovných ľudí v tej štruktúre, tak jednoducho máte nárok na ďalšie výplaty. Ten generačný bonus je potom dávaný podľa tzv. Kariérnych statusov, tých rankov. Ak ste vy na úrovni tzv. Bronzového hráča, tak beriete 10% zo svojej prvej úrovne, to znamená z ľudí, ktorých ste odporúčili vy. Ak ste treba z Platinum, tak vám takto berete z 2 úrovní, z prvej 10, z ďalšej 5. Ak ste nejaký Diamondi, tak 10, 5, 5 do 3. úrovne a všimnite si, ak ste dolu prezident Platinum 20, prezident Diamond 25% z tých ľudí, ktorých tam má v tých jednotlivých. To je pochopiteľne zaujímavé. Pre začiatočníkov to môže byť len akási forma motivácie, prípadne naznačenie, že tých foriem odmien sa tam skrýva veľmi veľa. Ale aby ste sa vy stali bronzovým, to stačí, aby ste mali vo vašej slabšej nohe v týždni len 100 bodov. To je vyslovene smiešná záležitosť, pretože 100 bodov vám prináša jeden jediný pro. Ak by ste mali 2 pro, jedného vpravo, jedného v ľavom týme, tak už spĺňate to, že ste bronz a môžete príjmať tam tie odmeny z toho generačného bonusu. Takže aj takýmto spôsobom sa dá prísť k peniazom. Môžu to byť mimochodom veľmi, veľmi zaujímavé peniaze. 8. Ak ste master team developer a máte šancu získať auto, tzv. Dream Car bonus. Ja som povedal, prvým krokom musí byť, že ste master team developer. To znamená, že máte vybudované tie 2 tehličky, našli ste 2 masterov, ktorí stihli nájsť ďalší každý 2 masterov a stihli to do 30 dní, to je taká základná podmienka, ale vy sa môžete pokúšať o to budovanie tehličiek v podstate neustále, stále máte možnosť tých tehličiek, môžete mať neobmedzenie, môžete ich mať 30, 50, 10, to je úplne jedno. Ak sa vám to podarí a zároveň dosiahnete v tom kariérnom pláne pozíciu Diamond 4 krát po sebe, to znamená, máte 10 000 bodov vo vašej slabšej nohe, 4 zúčtovacie dávate bonus na auto. Bavíme sa o $1000 po dobu 36 mesiacov,
to je $36 000 ako príspevok na vaše auto podľa výberu, ale to vaše auto ani nemusí byť vaše, môže byť lízované, môže byť nielen vo vlastníctve, môže byť aj prenajaté niekým. Je to reprezentačné auto, ktoré budete využívať, keď budete chodiť na aktivity spojené s Zcashom. Je to mimoriadne zaujímavá vec a je to jedna z odmien spoločnosti, ktorú takisto môžete získať. Keby ste boli mimoriadne úspešní, tak môžete získať 9. spôsob a to je Supercar bonus, to je vyplata provízií mesačne pre Master Power a to je už mesačná odmena $4,000, ale musíte si kúpiť naozaj luxusné auto a to sa vám stane, že sa stanete President Diamond 4-krát po sebe a získate prístup k takémuto autičku. Myslím si, že toto je naozaj na hranici veľkého futurizmu, ale môžem vám povedať, že spoločnosť už takéto auto niekomu pridelila a v podstate už sú ľudia, ktorí takéto auto užívajú, takže nie je to nejaký výmysel. Desina je Diamond Life Tour a to je odmena pre najúspešnejších obchodníkov, ktorí majú možnosť navštevovať veľmi zaujímavé miesta na svete. Teraz naposledy bola partia aj s našim nadsponzorom v Egypte, predtým boli niekde, myslím, vo Vietname. Teraz sa chystá veľká Diamond Life Tour do Brazílie. Tá bude v auguste, to znamená, máme dostatočný čas, aj keby niekto dnes len začínal, tak má šancu sa zúčastniť na tej Diamond Life Tour, ale pochopiteľne, aby ste len vôbec mohli uvažovať, že tam sa zúčastníte, musíte byť aspoň master. Takže toto je 10 základných druhov odmien. Teraz si ešte porozprávame o tom, akým spôsobom sa dostanete k peniazom a ukážeme si nejaké jednoduché vysvetlenie, aby ste pochopili, prečo niektoré veci áno, prečo niektoré veci možno nie. Takže peniaze spoločnosť vypláca na Visa kartu, našim partnerom je spoločnosť Visa, ktorá aktuálne pripravuje edíciu kariet. Mali sme iného dodávateľa kariet, ale teraz to budú kvalitnejšie karty od spoločnosti Visa, ktoré umožňujú omnoho efektívnejšie obchodovanie. To znamená, vy si kdekoľvek svoje zárobky, ktoré máte vo World GNM alebo výnosy, môžete vyberať z bankomatu alebo nimi kartou platiť niekde pri pokladni. Takže to je veľmi príjemný spôsob. Poďme ďalej. Toto je slajd, ktorý hovorí o tzv. Aktivácii vášho biznisu. Vy pokiaľ sa rozhodnete byť členom spoločnosti, byť partnerom a poberať tých 10 druhov odmien, to znamená, ste pro, alebo ste master, alebo ste nebodaj Power Master, alebo máte tu Power Unit, tak pochopiteľne spoločnosť vám na jednej strane umožňuje veľmi zaujímavé príjmy. My máme aj dnes večer, tu sledujú túto prezentáciu ľudia, ktorí už sú schopní zarábať príjmy na úrovni $1000 týždenne a títo ľudia musia svojím spôsobom prejaviť akúsi lojalitu k tomu systému. Pokiaľ sa vy zaregistrujete, či už ste Pro, alebo Master, alebo Master Power, máte 30 dní prvých všetky tie príjmy a všetky možnosti zárobku k dispozícii zdarma. Po 30 dňoch, ak chcete poberať tie príjmy, tak sami si riadite aktiváciu svojho biznisu, svojho obchodného centra a aby ste vy mohli dostávať jednotlivé odmeny tak, ako sme si ich prešli od jednotky po 10, tak musíte mať aktivovanú v tom čase tú vašu ako keby obchodnú licenciu. Ak chcete poberať retail bonus, tak nepotrebujete žiadnu aktivitu. To znamená, vy ako affiliate predáte nejaký telefón, tú províziu dostávate, nie je s tým žiaden problém. Na Fast Start bonus, aby ste prijímali Fast Start bonusy, tak potrebujete mať aktivitu, mesačnú aktivitu, tzv. Premium. Po slovensky to znamená premium aktivita je $30 a je to mesiac, ale ak vy získate jedného jediného mastra, tak máte nárok na výplatu $60, to znamená, už v tej chvíli sa vám to oplatí. Zaplatím si aktivitu, ktorá platí mesiac a zúčtovanie, to masterské, je týždňové, to znamená, v priebehu toho týždňa zarobím prvé peniaze, už som v pluse, aktivitu mám zaplatenú na mesiac a môžem ďalej príjmať ďalšie odmeny, pretože ak si zaplatím tú prémiovú aktivitu, tak tá mi platí ten Brick Developer bonus. To sú tie $20, ktoré dostávam pri vytváraní tých tehličiek. Pri Team Volume Commission, to znamená pri tom prepočítavaní tých bodov. Ak mi prichádzajú body a dostávam 20% zo slabšej nohy ako master, na to mi tiež stačí premium. Potom je to na ten Edcash bonus, to je za tých masterov a pro a affiliateov mojej slabšej nohe. Potom na ten Moneybox, na to prasiatko.
potom na ten Dream Car bonus a aj na Super Car bonus. Na to všetko mi stačí $30 mesačne, ale to nie je žiaden poplatok, ale ja si potom kupujem buď tzv. Super Free Word, to sú tie volania, ktoré ja môžem využívať na telefonovanie po svete, alebo si kúpim tzv. Video Subscription a Video Subscription umožňuje napríklad využívanie tejto webinárovej miestnosti. Prvých 30 dní to máte zdarma a potom sa rozhodnete. Ak vidíte, že tam máte, ja neviem, slabšej nohe trebárs tých 1000 bodov, že vám hrozí, alebo máte nárok na výplatu aj Fast Start bonus, aj ešte $200 len z toho prepočítania z vyparovania bodov, no tak samozrejme by bola chyba neurobiť to a nekúpiť si tú $30 aktivitu, pretože o všetky tie peniaze by ste prišli. Takže toto je spôsob, ktorý trošičku ako keby udržiava v chode tú našu sieť. Druhým spôsobom a druhým stupňom aktivity je tzv. Power aktivita a to je aktivita, ktorá sa skladá z obidvoch týchto vecí, je to Super Free Vault a Video Subscription, stojí 60 mesačne, ale umožňuje vám počas celého mesiaca príjmať v podstate všetky druhy odmien, na ktoré si spomeniete. Je teda len na vás, ako si takticky nastavíte. Pokiaľ ste si kúpili podiel v elektrárni a nad vami nejakí ďalej s vami odporúčaní ľudia si to takisto kupujú a vy máte dostať až 800 bodov napríklad, ktoré pri 20% to už je $160, ktoré máte dostať len v jednom týždni napríklad zarobené, no tak nie, a plus tomu ešte prijatame Fast Start bonus, no tak si pochopiteľne v tom období tú Power aktivitu zaplatím. Vy si už potom ten svoj biznis riadite a pristupujete k tomu efektívne. Keď sa to urobí ale z druhej strany, tak aj jedna, aj druhá aktivita prináša body do systému. Tá prémiová aktivita prináša 15 bodov, ak máte power aktivitu, tá prináša 30 bodov. V každom prípade tí ľudia vo vašej štruktúre, ktorí budú chcieť mať nejaké príjmy, tak podľa svojej potreby si dokúpia túto aktivitu, či už premium alebo power, ale znamená to, že vo vašej štruktúre sa objavia body, síce je to len, môže to byť málo bodov, ale ak máte treba sieť, v ktorej je 1000 ľudí, tak to už sú naozaj veľmi zaujímavé čísla a týmto spôsobom vám to zabezpečuje taký z vás perpetuálny reziduálny príjem, to znamená veľmi, veľmi zaujímavý pasívny príjem v priebehu toho mesiaca. Takže pre všetkých, ktorí rozmýšľajú, že by si kúpili tú franšízu na úrovni Pro, Master alebo Master Power, prípadne podiel v elektrárni, treba si uvedomiť aj toto, že sa musíte správať ako keby už podnikateľ, to znamená máte nejaké mesačné náklady a samozrejme ale reagujete na to, čo vám tá spoločnosť bude ponúkať. To by som poprosil, obráťte sa potom na svojich sponzorov, ktorí vám s týmto veľmi efektívne dokážu poradiť. Netreba sa toho báť, treba to vidieť ako niečo, čo udržiava tú sieť v chode. No, dostávame sa k takým praktickým radám alebo vysvetleniam. Pozrite sa, koľko môžete zarobiť s jedným biznis centrom ako Pro alebo s tromi ako Master. Poďme sa pozrieť. Ak ste Pro, všimnite si, urobili ste to, že do svojho ľavého tímu ste dali 10 osôb, do svojho pravého tímu 10. Odporúčili ste to 20 ľuďom, viacej nad tým špekulovať nemusíme, máte 1000 bodov v tom slabšom tíme, 15% ako prosto ho beriete. Za túto prácu a spoločnosť okrem iných v tomto spôsobe, v tom vyparovaní bodov odmenila $150. Veľmi jednoduché. Pozrime sa, čo sa stane, keď ste Master. Ak ste Master, máte splnené, že ste team developer, tak vám spoločnosť otvorí 3 biznis centra. Urobili ste v tej chvíli tú istú prácu. Vpravo aj vľavo máte 10 ľudí. Ste Master, máte 3 biznis centrá a 10 ľudí. Úplne to isté, čo predtým. Všimnite si zárobok $1200. Predtým to bolo 150, tu na 1200. Rozdiel medzi Pro, ktorý stojí $289 a Masterom, ktorý je $639, je niečo cez $300 a v podstate len v tomto jednom týždni, ktorý sme tu videli, sa vám tie peniaze niekoľkonásobne vrátia. Ak rozmýšľate o rozbehu nejakého podnikania, tak vždy platí to, čo som povedal. Ak zainvestujete viac peňazí, môžete očakávať aj väčší návrat financií z tej opačnej strany. Takže netreba sa toho báť
Samozrejme, cesta je aj Affiliate Pro Master prostredníctvom jednotlivých upgradeov, ale ak cítite ten potenciál, vidíte, čo sa tu deje, čo tu je napísané, čo sa vám ponúka, nemusíte mať strach a skúste zainvestovať. Sme všetci pripravení vám pomôcť, realizujeme takéto webináre, máme všetky možné podporné materiály, máme skypovú komunikáciu a tak ďalej, informácie sa vám dostávať budú, radi pomôžeme, robíme živé prezentácie po Slovensku, dokonca plánujeme už aj taký medzinárodný kongres, kde sa budete môcť stretnúť s tými veľkými lídrami, ktorí už naozaj poznajú všetky finty, ako pracujú, takže nech sa páči, pozvanie do týmu tu je, môžete sa pridať. Poďme sa pozrieť ešte na jeden zásadný rozdiel, ktorý je medzi ostatnými. Starý model sieťového obchodu bol taký. Predstavte si, že predávate, ja neviem, nejaký čistiaci prostriedok, ktorý je samozrejme veľmi kvalitný. A ako to funguje? Vy ho niekde kúpite a niekomu predáte. Časť tej provízie alebo toho zisku si môžete nechať, sú to vaše peniaze. Nový člen investuje peniaze do produktu a ak nepracuje, jednoducho sa mu tie peniaze nevrátia. Obrat vzniká nákupom z vlastných zdrojov. To znamená, tá sieť musí vyprodukovať nejaké peniaze. Pozrime sa, čo sa deje teraz v tomto novom spôsobe v Worde. Pozrime sa na ten pohár. Každý z nás chce mať ten svoj plný pohár, do ktorého mu pritečú nejaké zisky. Bude tam zisk z AdCashu, bude tam zisk z posielania videomailov, bude tam zisk z výroby elektrickej energie. Je len na vás, ako si to nastavíte, ale AdCash prináša peniaze zvonku siete, to znamená, za ten AdCash platia zadávateľia reklamy, nie vnútri siete. Videomaily, vy keď pošlete videomail, tak spoločnosť zase tam zaradí reklamu, za tú reklamu platí zadávateľ, nie sieť, ale externé prostredie. Elektrárne, zisk z elektrárny prúdi od tých ľudí, ktorí si nakupujú elektrínu, to znamená, nie sieť, ale tí užívateľia koncoví, ktorí doma svietia, ktorí doma, ja neviem, pečú na elektrických šporákoch, doma kúria elektrikou a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, to je veľmi zaujímavé, že vy a spoločnosť WordGNM pracuje so zdrojmi, ktoré prichádzajú zvonku. Master má svojím spôsobom istý zisk a reziduálny príjem v budúcnosti, pretože má zabezpečené peniaze z AdCashu, má zabezpečené peniaze aj z tých mailov, aj z elektrárny, zo všetkých spôsobov, ktoré tam sú. To je veľmi, veľmi zaujímavé. No a v podstate tá mesačná aktivita, ktorá je tu naznačená ako niečo, čo samozrejme neustále zabezpečuje dotáciu bodov do tohto systému a tým pádom aj váš príjem. Takže tuto je ďalšie vysvetlenie, prečo áno, prečo Master a viac a prečo sa nejakým spôsobom netrápiť s tým upgradeovaním možno z Pro alebo z Affiliate. Prosím vás ešte teraz jednou vetou, aby tu nevznikol dojem, že preferujem nejakých Masterov. Ak sa ale bavíme o zárobkoch, tak to musí ísť cez Mastera. Veľmi rozumným prístupom samozrejme je aj ten Affiliate. Je veľmi pochopiteľné, keď človek, ktorý prvýkrát počuje takúto prezentáciu, potrebuje si spracovať v hlave tieto informácie, potrebuje ešte viackrát to počuť, potrebuje si zistiť nejaké informácie, jednoducho veľmi racionálne k tomu pristúpi, tak ten samozrejme si chytí to miestečko ako Affiliate a postupne v budúcnosti má možnosť upgradeu. Priznám sa, urobil som to ja, urobili to moji sponzori, ďalší ľudia a ja to všetkým odporúčam kľudne cez toho Affiliate, kedykoľvek sa môžete upgradovať. Len neurobte tú chybu, že sa ozvete o 2 mesiace, že ja už som si to rozmyslel a my vám vtedy ukážeme, aha, týchto 750 ľudí si to medzi tým takisto rozmyslelo a už sa tam prihlasili a ty si niekde úplne na chvoste toho, kde si mohol byť na čele. Takže toto je takýto záver. Urobte rozhodnutie, ktoré zohľadňuje vaše možnosti, vašu schopnosť, vašu energiu a vašu chuť do práce a myslím si, že určite budete úspešní, keď pôjdete postupne. Ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám ešte príjemný večer.